To je cirkusant. Ja som mu povedal, že sa ideme iba pozrieť. Čo vidí, prvýkrát sneh alebo čo? Poď, ja som plný načíňa, poďme hrať. Čo je? Ty si ako prišiel oblečený? Kde ideš? Čo si myslíš, že kto si? Čo kto som? Ja som Conor Bedard. Ty si tak akurát retard. Tu helmu ti zostraním z hlavy za chvíľu. A čo si zase nervózny? Ja som talentovaný, nechaj ma tak, dobre? Vieš, na čo máš talent? Vytočí ma jedine. A vy dvaja čo robíte? Veď to, No pozri, ako vyzerá. Takto vás do lietadla nezoberú, no. ako lietadlom, bratok, mi si nič nepovedal? Ja sa poviem výšo. Nie, trolejbusom ideme. Zase múdry. A ty si, Ondrík, prečo ozaj takto prišiel? Videl, ja idem hrať. Ty určite, ty Michelin. Si nevral, sa ideme pozerať? Čak ideme na zájazd, na hokej, NBA, NFL, všetko, chlapci. No. Je dobré, ale ide aj ten chalanisko, nie? So Stanley Cupom. Samozrejme, však aj Miška Handuša berieme, víťaza Stanley Cupu a zlatého chlapca z 2002. Ďaká Bohu, že aj Miško ide. Ty chceš čo rozhodovať? Ty nevieš ani korčulovať. Nech zlatý chlapec rozhodne. Dobre, no môj. No, tak poďme za Mišom. To je trápne, ale môžeme. Čo je taký smutný? No to je plačko, sa zdúval za každú vec. On si myslí, že je maršant. Čo sa smejete? Sa podobám na maršanta, nie? Miško, tak teda idem sa ti ukázať, ako to viem. No, ukáž. Dobre, dík. Nedá čo. Troška mu to si zabudol. Ale išlo mu to lepšie pred rokom. No. Pribral 30 kg teraz. Som myslel, že aspoň korčulovať bude vedieť. To nedá, čo? Tak ako čudne mu to ide teraz, neviem. Je dosť. Dobro chováš. No, ja ani moc nie, ale sám príde do auta, zje 2 čokolády naraz. To nie je na Chicago. Ako spadol teraz. Opa. Tak to Miša nepresvedčí. Nemá... No, 3-krát za sebou troška na papulu spadol. Môžeme ísť do prvej lajny na miesto Bedarda, čo? No, na prvú lajnu to ešte nebude, ale na tribúne ti tie pukance kúpim a pozrieme si to, dobre? Sladké? Aj sladké. Dík. Kamarát.